Прокурор си понехал, хей? Не ни добре снимка, от нагоре, або долу. Подпред надо. Кадьоку мам, блядь, дайте снимка. Ну там суть не будет. Myslím, že lepšie je vonku. Veď už synchrony môžeme. Lebo vieš, keď sa pohľadá, poďme všetci ako ovce dole. Ovce dole? Čau. Prečo sa vaše nepostaviť ti niekde sem na bok? Preto to proste ale zablokuje. Dobre, tak sa... sa dohodnime so stranami kolektívne, že nech nás počkajú vonku. A... Peťo. Poď dole. Dole? Som OK? Áno. Nezúchajte do tej kamery. Pán Kovačík, ako reagujete na rozsudok? Čo hovoríte na rozsudok? Pán Kovačík, ako reagujete? Čo hovoríte na rozsudok? Cíti to pohľadu. Pomeň dole teda. Ty si nikto nikto tu hore? Ne, ja si. Na rozsudok. Musím povedať, že po tom, čo som videl na jednotlivých pojednávacích dňoch a vyvrcholilo to minulý týždeň, keď súd odmietol vykonať desiatky dôkazov obhajoby, tak ma aj neprekvapilo, čo sa dnes udialo. Mám jednoznačne za to, že s tým odôvodnením, ktoré tu dnes odznelo, tak s tým sa nestotožňujeme. Mal som v určitých miestach pocit, že tu dochádza zo strany súdu k akejsi, poviem to tak, dezinterpretácii dôkazov, a teda k výkladu dôkazov, s ktorým sa ja nestotožňujem. Je pre mňa celkom prekvapivé, že pri tom odôvodnení sme v podstate počuli niektoré okolnosti, ktoré porušovali zásadu prezumpcie neviny vo vzťahu k osobám, ktoré sú obžalované za členstvo v zločineckej skupine Takáčovcov. A v podstate aj pán Kudlička dodnes nebol za tento trestný čin odsúdený. Pričom mal som taký dojem z toho rozsudku, z toho odôvodnenia, keby sa na neho prihľadalo ako na vinnú osobu už. Takže má to priamy súvis s tým, že doktorovi Kovačíkovi sa kladla za vinu podpora zločineckej skupiny, čo sme už opakovane zdôrazňovali, že nie je možné podporovať nejakú skupinu, ktorej existencia nie je preukázaná do posiela. Ako rozsudok prijal váš klient? Berím ho na vedomie, podali sme odvolanie, takže nestotožňujeme sa s tým absolútne. Ďakujem pekne. Ďakujem. Ďakujem. Dovidenia.
Nado? Príde či? Čo? Príde či? Že sa ešte nevyjadrilo. Ale príde prokurátor ešte určite. Jak sa píše prokurátor? Dlhý bol? Poprosím z tej lavice, dobre. Ľudia tam potom sedia, nechajme ešte raz zatkýť. Ďakujem. Sa vyzuj. Myslíte, že môžem sa zaskrýť? Myslím, že nie. Tak ako reagujete na dobrá nálada, čo hovoríte na, na ten rozsudok? Kratil by som emócie, aj nejaký entuziasmus. Bolo to prvostupňové rozhodnutie, s ktorým môžeme byť spokojní do toho ohľadu, že bolo stotožené sa s našimi argumentami. Avšak, čo ma neteší, je tá celá skutočnosť, ktorá teda sa odohrala, že takýto činiteľ bol zatiaľ nepravoplatne uznaný viny z takýchto závažných trestných činov. Ako som povedal, treba krotiť entuziasmus. Potrebujem si rovnako preskúmať dané výroky a následne teda buď využijem toho svojho práva na podanie opravného prostriedku, alebo teda tohto sa zdám. Vy ste navrhovali 13 rokov súdkyňa, ale povedala 14. Prekvapilo vás to? Ja som navrhoval minimálne 13 rokov, čiže vo svojej záverečnej reči som, myslím si, že dostatočne obsažne odôvodnil túto cifru, ktorú som si dovolil navrhnúť. A ako som už povedal, je to prvostupňové rozhodnutie a môžeme byť spokojní s tým, že bolo a súd, teda prvostupňový, sa stotožnil s našimi argumentami. Čo hovoríte na ten argument obhajoby, že vlastne skupina Takáčovcov ešte nie je akoby uznaná právoplatnými rozsudkami, nie je odsúdený boss Takáčovcov Ľubomír Kudlička a teda obžalovaného Kováčika zatiaľ nepravoplatne odsúdili práve za spoluprácu s touto skupinou? Aj k tomuto som sa vyjadroval vo svojej záverečnej reči, pričom som uviedol, že je tu viacero rozsudkov, kde teda členovia alebo osoby činné pre túto skupinu sa priznávajú k svojej trestnej činnosti, túto veľmi podrobne a siahodlho popisujú a rovnako uvádzajú aj ďalšie skutočnosti, ktoré sú pre daný skutok a nejaké právne posúdenie relevantné. Čo to hovorí o úrade špeciálnej prokuratúry? Na jednej strane sa vám podarilo vlastne byť úspešný s obžalobou v tak vysokoštátnom funkcionárovi, na druhej strane špeciálny prokurátor je za toto odsúdený. Je to hanba, alebo môžete byť na to hrdý, alebo ako to vnímate? Nerad by som sa takýmto spôsobom vyhraňoval. Je to v podstate, je to, ako som povedal, je to smutný fakt, ale treba ho akceptovať a treba si uvedomiť, že zákony platia pre všetkých. My sme tam počuli vlastne počas tohto hlavného pojednávania, že aj prokurátorka Blanka Godžová bola v podstate podriadenou pánovi Kováčikovi. Máte pocit, že v radoch špeciálnej prokuratúry už takýto, povedzme, podriadení prokurátori šéfovi nie sú?
že sa tie rady vyčistili? Toto je dosť špekulatívna otázka, neprináleží mi na ňu odpovedať. Každý, či už na danej zložke prokuratúry alebo na inej zložke prokuratúry, si musí byť zodpovedný za svoju robotu a za svoju prácu. Takže neprináleží mi odpovedať na vašu do značnej miery špekulatívnu otázku. Dnes bol na vyhlásenie rozsudku aj predseda Smeru Robert Fico spolu s Ľubošom Blahom a Ladislavom Kamenickým. On nejakým spôsobom komentoval aj to vyhlasovanie toho rozsudku. Povedal aj, že za ten rozsudok môžu novinári a že to bol monster proces. Ako na to reagujete? Nejakým spôsobom na to nereagujem, pretože som si to jednak ani nevšimol. A hlavne je to opätovne, ako som sa už aj v minulosti vyjadril, keď sa táto osoba zúčastnila hlavného pojednávania, vyhlásenie rozsudku je verejné, mohol sa ho ktokoľvek zúčastniť a aký má kto na to názor, je jeho a každého osobná vec. Nevnímate to ako znak podpory pre Dušana Kováčika, že stojí za ním? Nemám prečo to takýmto spôsobom vnímať a ako som povedal, každý má právo vysloviť svoj názor, takže teraz pre danú trestnú vec bude rozhodujúce, aby táto sa, ako teda už sme sa dopočuli, bol využitý opravný prostriedok, aby táto bola teda predložená najvyššiemu súdu a ten bude mať konečné slovo. Z vašej praxe kedy zhruba očakávate, že najvyšší súd vytyčí verejné zasadnutie v tejto veci? S poukazom na skutočnosť, že sa jedná o väzobnú vec, neviem vám povedať, ale určite to bude čo najskôr, ako len budú môcť a budú mať dostatočným spôsobom naštudovaný vyšetrovací, teda súdny spis. Bol pre vás prípad Dušana Kováčika niečím výnimočný alebo niečím iný ako iné prípady, ktoré ste riešili? Opäť by som nerad takýmto spôsobom vyzdvihoval jednotlivé kauzy. Snažil som sa k tomu pristupovať rovnako ako ku všetkým ostatným trestným veciam, kde vykonávam dozor. A možno skôr moje okolie to vnímalo takýmto spôsobom, ja som to tak nevnímal. Čo to vypovedalo Slovensku, keď mafia kúpila špeciálneho prokurátora? Opätovne dosť také špekulatívna otázka. Nerád by som sa nechal uniesť a povedať nejaké svoje osobné názory. Môžem iba povedať, že v tomto ohľade to je možné vnímať ako možné zlyhanie jednotlivca, ale hovorím, nerád by som predbiehal a budem sám zvedavý na vyhodnotenie jednotlivých argumentov aj nadriadeným súdom, ale hlavne rád si počkám na vyhotovenie rozsudku. Ďakujem.